máme z malou palacinku. A normálně, že ty koko, že to čo je za palacinku? Prostě úplná jeba. Protože máme len 8 vialov, že? Toto bude průseria koko, 8 vialov. Čo keď skipnem aj toho hantra vyjebaného, že? Čo keď to prostě prebehnem? Za každou smrť někdo končí u nás na streame, to vám hovorím. Za každou smrť sa zbavíme někoho. Potřebujeme to odľahčiť trošku. Čupok. Čupoko! Čo to za dementa, hento? Hej, stále platí, že smrť je zdvihnutý sub, ale na bosov, kamoče, na bosov. Lebo tu ako moc toho... Vykričník stats. Čo by to malo byť? Čo to je Maťo? Neviem, streamujú či ešte nie? Kam som kurva skočil? Čo to za idiota? Toto. Uhni do piče, krpaň pojebany. Niečo tu je, niečo je. Dobre, neviem kam idem. Niekam som skočil chat. Aha, skratka. Feels good man club. Nice. Nice. Dobré chlapci, čo tu je nové? Oni idú po mne, či majú píči? Beast b... Pepegi. Hej, Pepegi, pozor. Ideš do píče. Skúsim to niečo nájsť. Niečo. Blue elixir. Poč píček som... Čo je? To stvoriteľ to nejde po mne, či? Rigová mamka. Už jdu aj tyto žebráci po mně. Píš tu, zavolaj si tvou mamku, nech je do piče. To čo je jako? Že, kde můžem prejsť? To myslíš, že slepá ulička, či není? Čet. Bez na tu pravou stranu můžem dostat. Můžem, asi. Musím si ještě raz. Chlapci, chodě do piče. Dvořa to nebudu muset přeskočit. Ah, nemusím. Ale kurva. Super. Ne. Heal. To bude, zkrátka bude cesto to do tohto. Dobré. Hej ptáčky. Aha. Tento čokoláda je nějaký agresivní.
Keby viem, že ti to ako v ráne mi tu poberú 90% života a dva výjali, tak... Pre Pebble. Takže toto všetko som spravil pre Pebble chat. Nice. Čo tu vrčí? Ešte tu vrčí. Kurva. Tu sú nejaké... To musí být nějaká zkrátka, nebo něco. Takže si tu musím nevšímat. Potřebujeme se, co je tu dole. Čokel, okrem čokla. Blaston Chunk, kde se mi hodí. Čokle, pozor. Čokle, pozor, hovorím, kurva. Dáky. Díky. Dobře, co je tu, vydržte, co je tu, co je tu, co je tu. Zavři ma. Lampa. Sem pojím asi až neskôr, ale čet. Počkaj, to je táto? Aha, tak to je jaká veľká skratka, mi povedzte. Čo si blázen? Super. Toto ešte nedohár? Ešte nie, ešte nie, ešte. Ešte chvíľočku, ale mohol by som... Mám 3-6, takže môžem kúpiť aspoň nejaké vialy, ak tam bude náhodou, bude boss fight. 5. Môžem to predať, ukáž? Sell. Sell items. Dobre, pebble nepotrebujem. Shining coiny nepotrebujem. Old hunter bone. Predám tento kokotskú zbran za 13 000. No a mám píči, predal som ho preč. Hunter guard, a tu mám black hood set shit. Chceme vypadat trošku jinak, nechceme? Možná bychom mohli. Dobře, máme 13 litrů. Za 13 000 můžeme koupit 18 dialogů, jsme v plonke, paráda. A teraz můžeme pozrieť ještě ten set. Ukáž? Týko, to má horší staty. Ako na Arcane Fire Bolt to má prostě menší staty, ako na Physical Defense to má větší. Hmm. To je o ničom. To je o ničom. Skúsme pozrieť toho gonu. Všetky to má o mnoho menšie. Procent Gascoinov série popiči, čet. Necháme ten Gascoinov tým pádom. A ideme späť. Tuk. Ideme späť. Base? Asi base. Takže dnes papučka a budeš len do 20 na 30? Nie, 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 sme to do také 11. cca. Do 12. možno uvidíme, keď príde Klaudy podľa toho. A chcel som ísť hrať Batalion s bláznom len, vieš. Moji kamoši proste hrajú lolečko. Bohužiaľ. Sám nemôžeš? Môžem, ale nechcem sa sám zabiť, vieš? Lepšie to je proste, keď to prežívame dvaja. Utrpenie. O mnoho lepšie sa trpím v dvoch ľuďoch ako v soule, kamoško. Čo je? Tebe vám. Tu je ten boss. Cause. Or some say cosm. Do you hear our prayers? No, we shall not abandon the dream. No one can catch us. No one can stop us now. Má
Ve kedy? Po víkendě. Pondělok by mala být. Protože já nevím, jak to přesně fungovalo. Já mám len hladat to kuta. Some say Cosmo. Do you hear our prayers? Te kokotku. Že uděká ten. Tu kam uděká? Kde? Debilko! Už to je kokot! Čo utíká ten kokotko? Bojko! Debílek! Tomu to nerozumím. Musím ho vyjebať. To je kokot, chlapci? Či čo? MIS! Dvakrát po sebe to jebol, chápeš to? Ty môj kokot. Dobre, už viem ako na to. Teda ja musím dať do stredu a musím ho byť zľava, aby som ho zahnal sem. OK. Mám to. Čo tak počká, kým dobehne kolečko? On vždy utekal a z ktorej strany som prišiel, tak on utekal vlastne akoby oproti mne. Teda na druhú stranu, odo mňa preč. No. Či mi jebe? Z časti, kamočku. Dobre, sem. Na kraj. Je to ľudia nebavia, nie? Ani hrať? Ako pozerať, pochopím, ale hrať? Užal si, či nie? Tu ináč bude za chvíľku taká pozička, kde bude strašne dobrá farma na viali. Tri prasa, pokud tam bude. Za chvíľočku. Neviem, či ja po bossovi nie, ale...
doprava. Dobře. Pojďám, pojďám, pojďám. Zvláště, že budu ještě utíkat. Suchá kostrička. Čo keby jebnem na hrudník, tak sa doma rozsype tykom a zabila. Dobre, budem zabíjať tie kostričky. Či on ich spavnuje stále, či nespavnuje? Kdyby to nehrala taková pepika, tak to môže byť dobrý. Uvidíte, počkaj, chlapci, vy sa dosmiete, keď to budem speedrunovať. Ti hovorím. Vy budete z toho píči. Spavnuje ich, že? Kokot. Že mimbos ťa zabije mne na piču, hej? Dobre. Takže Mimbus. Rovno, doprava. Kto tu je na zemi? Pojď dole. Dobré, tady jdem zlava. Dobré, zkusím jich zabičet. Či jich spavně, alebo nie. Zkusím jich zprava, nahrát ho tam znovu. Co robí? Nemali zároveň jsem doprava teraz? Dobré, tak. A teraz by mali zároveň. Rovno, pekne. Dobré, není si tu kostry teraz asi. Opoj. Opsu. Špageťák pojebaný, podraďácky. Vážne. Ty koko, skoro ma jebol. Zrovna! Jemu je... Kráček, pohoda. Retardovaný kokot. Ja nechcem, aby potom ušiel, kurva, môžem... Buď kokot! Můžu mu dať pery na to, nebo nebože, aby si zavěším mu dať pery.
byla chobotnica, který ho bál. Co tě má za kokota? Nedalo se mi rolnout, lebo jsem byl v stěně. Jeblý kokot. Majestic. Někdo dožil? Is a hunter even in a dream. But alas, not too fast. Dobre. Aspoň viem, že keď ho stávame na polku, tak ujde tak či tak. Ja som ho furt chcel blokovať a furt som išiel pomaly na ňo, takže teraz ho môžeme rašnúť. Chápeš? Teraz ho môžem vyjebať do zadku hneď. Lebo mám len 12 vialov, ty kukos. Dám to na 12 vialov. Zabila ťa kostra. Hej, zabila ma kostra. Malá šťastíčko. Malá šťastíčko, len horšie, že budem musieť ísť na viali za chvíľočku. Proti nemu nepotrebujem žiadny. Čiže keď to prejdeš 1000 krát jak ty, tak možno nie. Dobre, kam idem? Skúsim ísť zľava rovno. Dobre. Zhora. Čo ti jebe ako? Jebla kostra. Kam ideš? Dole. Koľko si mrdí tento? Už ma zabil dvakrát. Koľko nám ma zabil? Raši dvakrát. Tyri? Jasné. 5. No pôjď doprava. To je ono. Dobre, čo je to tu. Skúsime ten pelet. Skúsim bold paper, neviem, či to niečo spraví, alebo nespraví. Ale poďme to skúsiť. Rez nádych. Netreba nič rozjebávať, nádych. Napiť sa vodičky, ísť späť a rozbiť mu chrápu. Dobre, koľko máme vialov? 12. Ja som nepoužil ani jeden. Talent, kokos. Pekne si to zahral ako vždy. Počkaj, kde si skapal? Ticho. Minul som hlavne bolt paper aj beast pellet. A neviem, či mi vôbec pomohli, lebo som bral iba 90 hitom. Takže som podľa mňa mi to nepomohlo vôbec nič. Podľa mňa mi to nepomohlo vôbec nič. Pokryzal sa mi myška a poradí mi najlepšiu cenu, nerozhoduje. Jak nerozhoduje cena, kamoško, tak si kúp za mňa Logitech G Pro Wireless. Doprava, neboj sa toho. Takže neišiel doprava. Som nadšený, že neišiel doprava. Ja neviem, či mám tieto maličké kostry zabijať, alebo nemám, že je to píčoviny, či je to pepegy.
vacuous rod. Lebo jak sa oni tu potom kumy dostanú, tak to je predplak. Kam zas ide ten dement? Keby sa ešte raz uhla tá kostra, tak si hovorím, že niekomu zaujím nos. Keď ma zabila tak osrať, tak čo? Rob, čo si? Mám si heal pre istotu, ja neviem čo ma tam čaká. Oh, majestic! A hunter is a hunter, even in a dream. But alas, not too fast. David Studio, díky za tvoj nový sub, prepáč, tak neskoro som absolútne retardovaný idiot. Ale ďakujem ti pekne za support streamu. Je tu ešte čau, alebo není? David Studio, si tu? Skúsi ho niekde označiť, dajte mu tam smiley face. Nech má aspoň čosi z toho. Je tu? OK, starý, díky. Dobre, že ma zabil 5 krát tento pičus, ale máme aspoň 18 vialov, takže... Progres, je progres. Dobre, už viem presne jak na to, že? Presne jak na to. V prvej fázi zabijeme malé kostričky, dám mu na piču, portne sa preč a... Hľadám ho. Koho sa idem rozjebať? Nemá nárok. Piča sa mi nedostane, či? Bitch! Tych mój kokos. Co robi? Co ci to? Jeb! Robi, to si... Čo? Čo prosím?
Počúvaj, nemôžem vás zabíjať takéto malá kostrička. Chápeš? Nemôžem vás zabíjať malá kostrička, kostrička, kostrička. Čo tam aj zle vyslovuje. Ty môj kokot. Waste of skin. Proste waste of skin. Kostrička. Já na minutu přijdu a on si neumřít. A přijdu a budu znovu, daj pokoj. Nevím, že tu prežívám, jak bojujeme. Nevím si představit, jaké jsou souboje. Že toto je nejdelší boss hry. Kdyby se tam nějak ignorovat, je to píčoviny, super. Kam jdeš teraz, kokot? Kam jdeš? Kde to robí? Aha. Takže mají teraz. Rovno, víš? Mr. Pohodička. A poj, ty jdeš kamoško, ty jdeš, poj. Yep. Môže ísť do pičotal. Poď sem. Okamžite, vylez! To ma netrafil, ty koko, že nie s tým chápadlom, prasačí, pojebany. Pohodička. Mr. Pohodička, 9 vialov. A kostrička, Seva. Seva si zdochla, to by nás. Poď sem! No, poď. No, poď. Dám si prejsť do výl. Nebude mi vyskovať. V pohode. Dám si dva healy. Máme 5 vyčer z výalov. Debílek, ty kokot. Debilný blbec. 6 vialov. Majestic. A hunter is a. Dobře, jdeme hore alebo dole, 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 jdem dole. But alas, not too fast. Nightmare swirls and chains. Pojďte do píče. Ops. Jak mám prejsť cez tank, keď v uličke medzi knihami normálne stojí tank, ty kokot. Jak v Starcrafte 2 za teránov, proste normálne rozložený tank, im to tu jebe. Dobre, viete, že najhoršie, že môžeme ísť farmiť. Proste potrebujem ísť 10 krát zopak, dobre no, 6 dialov, môžeme ísť do piče.
Takže môžeme dať 10 otočiek na onom. 10 otočiek v Jarnhame, v centrále. Čo ti jebe? 5 krát ma zajebal, či to otočiť. Čo krát ma zajebal ten bobec? Dole to nikam nevedie? Pojdem teraz hore. Skúsim teraz hore. Proste ho zajebí Elegigl. Čiže Elegigl je mŕtvý emot. Jebe ti. Prečo to vôbec používaš? Elegigl. Tak retardovaný emot. Hlavne keď... Keď ma je rozčúli. Čo tu robí? To preplo? Ja to ma je preplo, čet. Klomark. Mám novú marku nejakú. Na ranu. Ticho. Kto povedal? Počuli ste ho? Nový hlas. Máte ove, neviem, že nestreamuješ, ak mal tu byť? Mali sme pátať v Bratislavi, ale že nešili s bráchom? Tak by to mal byť? Čo chodí, že bude streamovať Minecraft, či čo? Prečo mám tam poslal také úzké nohy? Lebo hrám za ženu. Hej, Navi, pekný večer, čau. Díkes, díkes. A môžeme ešte napíšu internet, čak pozrite na Twitter, on dáva informácie, či je ono, či bude streamovať, alebo nebude. Pozrite jeho Twitter. Toto je najlepší speedrun, chalania, vám hovorím, že teraz tú hru prejdeme do víkendu, hej. Po víkende dáme Mafiu. Dajme tomu, do ponoci budeme alebo do jednej hravať Mafiu, potom ak budeme hrať toto, ja to natrénujem a niekedy o 2 týždne, chlapci, speedruny v tejto hre ako kot, jak nič. Takže myslel som ho. Som rád. Čo prosím? Dýchaj resiaku, hlavne potom nepřijebej Cloudy kvôli hře. Tebe jebe. Fakt, ja som v pohodičke. To sú iba také nervy, také, že chvíľkové. Že Maťo píše pred hodinou, že je live. Šiši vám chat. Že máte live. Vraj. Molotov, nice. Dobre, ešte 5 krát alebo 6 krát a môžeme ísť. Napískajúci konev sa môžu dívať i v kuchyni a nepotrebujú k tomu stream. Boli sme teraz na raňajky a bol tam chalanisko. Tak jeden a prišiel k stolu a... Nejak uvidel Maťa, že sa začal smiať, že si predstavil konvicu. A že si im dá fotku. Že mu to prišlo vtipné, kokot. Počúvaj. Ozruda. Easy chlap. Drdol, čau, dobro, čau, čau, ahoj. Shining coiny, teraz. Rosy. To musel ísť prča, ten kuver. Ktorú mafiu? Jednotku, dvojku či trojku? Budeme hrať jednotku. Uvidíme, že aj dvojku zahráme. Možno aj dvojku zahráme. Toto je na chvíľku, to je na dva streamy. Zahra. CCA. V mafii jednotke nezomrem ani raz. A v dvojke raz možno. Slyšeli o Gascoinovi. Počkaj, to je kdo? To je ten mŕtvý? Počkaj, to je ten mŕtvý polobos?
Co to se mnou nezvládol? Podlahou? Či máte už je full time? Maťo streamuje týko z full time už koľko? Cez pol roka istoče, nie? Už pol roka minimálne. Dobre, ešte koľkokrát musíme ísť? Koľkokrát ešte ideme? Ešte tak 4 krát pôjdeme. Alebo 5. Ak neumreš v 1 ani raz, dám ti sub. OK, Maťo. OK, budem sa snažiť. Drop. Kedy dneska SG, ale dneska nebudem asi kúvať SG. Dneska by som sa zabil ešte tohto bossa. Dneska som zabil ešte tohto bossa a... Vlastne ak ho zabijeme rýchlo tohto bossa, tak mohli by sme SGčko jedno pozrieť. Jeden diel. Len dúfam, že teraz nie je nejaký dvojdiel alebo čosi, lebo ten nesiniem určite. Bo dneska som tak do 11. do podľa vás nemá, chceš. Ak zabiješ Mikuláša na prvý pokus od teraz, máš u mňa sub. OK, great one. Ideme na to, kamoško, ideme na to. Horšie vieš, že ja som nevidel tú druhú jeho fázu ešte asi, že? Dobre. Dobre, ešte tak 3 krát a môžeme ísť. Aha, taká... Poďte na stream Miška Varáza. Averagea. Čo hráva Average, CS-ko stále? Proč je znovu tady? Farmíme Viali, helaň. Farmíme Viali. To je ten důvod. Potrebujeme ich pár. To ma jak trafil? On ma zabil s tou tehlou, jak sám doma, čo hodil tú tehlu, sám doma v New Yorku. Jak hodil tú tehlu pri tom hračkárstve, vieš, kde to bolo? Čo ti jebe? To bola dobrá cena, ako to ináč. Hej, hej! Tak tam už nevidel ani vyprávať. A on sa uhlejil, mu tá posledná načelo. To bola jeba jak blázen. Kurva, to by sme si mali pozrieť. Ja som tento rok nevidel, sám doma stratil v New Yorku, čo? Vecko je do piče. Ty neviem, aké to je pre mňa, ja som na tom vyrastal, chápeš? Viem, že ty si to nevidel, lebo ty máš 20, vieš? Ale pre nás starších je to po piči. Dobrý dvoch strach mám drapu. Poď sem. 525. Dobre, ideme na ňo, čo? Ideme na ňo? Shining coiny, dobre, musím ísť ešte raz. Že dúfam, že z kape nechcem prejebať 5 eur. Kámoško, to dám. Ty jeden dáš, jeden giftneš, keď to dám? No poďme, na prvý pokus. Poďme, prečítaj môj resub, ty nevďačník. Ej, restová kokotvička, 24 skurvených mesácov, díky za tvoj sub, kamoško. Do piče, padlo mi joystick, kurva! A poriadny predstíhaný brofis sem, ak nebude poriadny, mám nárok na ďalší. Kokot, zabudni. Nebol poriadny, jasné, že bol. Tento brofis bol po piči.
To byl exkluziv. To nepomená to. Chat boss time. Připravený? Připravený? Jo. Že to čo bylo ještě jeden? To byl odfáknutý kokotský post. Máš to? Stáží? Čuknul jsem si. Já jsem to cítil. Já jsem to cítil. Nádherný dotyk. Neplnoletého chalana na moje paprče. Wow, ok, to jsem prejnal. To je na banka, mužko. Doleva. Takže není doleva. To je jako RNG, či jak to funguje jinak? Jak to funguje? Takže kam on zajde? Lebo minule jsem išel napriamo. On ma obišel a išel hned tam. Doprava. To je kokot. Doľava, pome, no konečne. Koľko ubrala? Ta kopu kostra pojeba na čet, povedzte mi! Dobre! Počúvaj, on stojí na mieste, nič nerobí, ty kľúko, tak idem za autor, tak zrovna do správy. Vážne, vyjali v piči zas. Útoč! Toto nie je. Takto sa budeme hrať. Majestic! Oh, majestic! No
Dobre, já to čo mám vidět vyjalou, po prvej fázi, dobre? Po prvej fázi! Jdem hore, tentokrát jdem hore, dole byl tank. Not too fast. Nevšimaj, že si mám precházám. Vidím ho, vidím ho. Pojď. Jde si doleva. Já jsem mohl asi útok zhora, že? Já jsem to nevšiml, že tam je vůbec. Zrazu mu to vyšlo, hej? Tak to mám brať. Ale počúvaj! Som mŕtvý! Počúvaj, mu to 5 krát preruším a vtedy, keď to potrebujem prerušiť, tak mu to nepreruším. Ok, ušetril si sápka, možko. To bolo naschvál. Nech som ti, vieš. Škoda. Ale teraz čet? Teraz ho mám. Už presne viem, čo robí, kápeš? Ak on tam nič nerobí. Presne viem, čo robí, on tam nič nerobí, čet. Už som si vlastne nemusel ani toto poslať dole ten výťah, lebo už ľubím naposledy teraz. Počíva, ja už som ho mal, koľko tomu chýbalo, jaký kúsoček. Otravná. Ja musím zase na vecku, že to nemá rozbiť mechu. V tejto fázi čerma netrafí ani raz tými chovotami, to vám hovorím. Ani raz. Sleduje to. Škoda, že išiel dole. Jop, škoda, že išiel dole. Doprava, bež doprava, prosím ťa.
věnec. Tady jenže potřebuješ jim pomoct. Doleva. Konečně. Dobře, či sledujte to, dobře? Sledujte to. Sledujte to, dobře? Viděli jste to? Kurva! Speedrunner rest! Kam vběhol dement? Dá se to nějakou svým, že alebo nedá? Co si myslíte? Nějakou trafiť. Co ti to jebe? Já jsem se nemohl ani postavit. Vysvětlíte mi to, že jsem padl na zem. A já jsem normálně hunter, čo tu loví monštra jako kokot, a normálně výška, bolavé kolienko, ty kot dublí. Tým to jebe. S obec mám problém a nejde mi snímať obrazovku, teda hru, kterou mám zapnutou. Máš tam zachytávanie hru, kterou máš zapnutou? Tak některé hry ti idú cez zachytávanie monitora, a některé cez zachytávanie hry. Keď máš vedľa seba tie veci, alebo teda pod sebou, zachytávanie monitora aj hry, tak jednu z toho skús vypnúť. A snaž sa dať zachytávanie hry alebo monitora úplne na spodok OBS-ka. Doprava? Nejdeš doprava? Nejde. Já ti hovorím, ještě raz to dostane, že tam máte takovou zhrad, tak tento joystick, limitovaná epice gadou hore joystick, tak normálně na polku je mě. Na polku, ještě raz mám zabít takovou zhrad, to vám hovorím. Zabijem má ještě raz kostra, kým zabijem tohto bossa a ten joystick je pič. Jep, presne to spravím. Hej, bebe, dík, zhrváme sa, rýsa, vidám, späť, serus.
No bol spustíš, tak uvidíš, či mám bol alebo nemám. Ten joystick proste má spočítané, ako zabije kostrička. Čo normálne má movement, ty kokoľa grinder do piče na CS-ku. Prečo poslám preč ten výťah? Aspoň nemusím na neho čakať, keď náhodou skapem, vieš? Utíkaj prosím ťa do stredu. Nebuď kokot. Oh. Lepší kostra. Ona prežívá, to môžeš povedať. Progres, teraz vidíš ten progres. Zas mi nič neubere. Čakal som, že ešte vyjebe to črevo zo seba von, vieš? Dobre, pomôžte, tretí pokus, druhá fáza. Majestic! A hunter is a hunter. Dobre, nejdem na to, idú tam skákať, snažiť sa. Proste idem tam nejako pomaly asi. Not too fast. Not too fast. No, travma, pohoda. Skúšol, pičovina pojebana sú tam. Zdechla. Nemôžem sa pohnúť! Dobre, akože aj povedzte mi, že jak sa mi to podarilo, že ten idiot neutekal ďalej preč. To malo byť čo? To bola jeba inač, popravde. To bola jeba, sa mi ľúbilo, takže ja to musím rýchlo tam skočiť. A on potom neujde preč, do toho portu je blého. Tetrix 34 mesiacov, ty kokos. Díkyčko. Cenovládač, zabil ma kostrička, zabil ma kúzelníček. A už je tak praskúdik a možno, že je čas kúpiť nový. Jak budem chcieť hrať ešte nejakú exkluzitu na PlayStation 4, tak bude treba nový ovládač. Možno aj nové plejko, keď ho jebnem o koleno. Keď ma nasere, poje do piče aj plejko. No po easy, poj. Že aj koleno, to je možné ináč, kokože.
I vlastně aj koleno. Toto je najviac otravné, že si to kosričku musí zabíjať, ako koľko to vieš. Píčovina otravná. Miss. Miss. Rovno, běž. Nádhera. Neuberi mi ani rašet. Jeden hit dokonca ma trafil. Však nič nerobíš, však, lebo som si predstavil, že teba udiera tank, ty kokos, lebo on aj nevládal utekať. Som počul párkrát, kamošku. Not too fast. Čo je? Tam zmizol.